Vitajte, ja som Cian a dneska budeme hrať úžasnú hru Ion, free to play pre Európu. Takže Ion tak prednedávnom, tak pred 3 mesiacmi išiel free to play, čo znamená, že ho môžete hrať zadarmo. To je najlepšia cena. Zadarmo. Je to MMORPG, čiže niečo ako WoWko, ktoré určite všetci poznáte, ale má viacej taký japonský nádych. Čo neznamená, že tu... Vidíte, môžete si tu urobiť rôznych charakterov, ale o tom si povieme neskôr. Tak a neskôr je teraz. Toto točím post-produkcii, čiže nie, točím to až po let's play, alebo po tejto informačke, ktorú uvidíte. Nie je vôbec taká dobrá, teraz mám úžasnú nádu na let's play, asi aj idem nejaký natočiť, ale pokiaľ sa vám aj tak páčim, pretože som sympatický hrdina, pozrite si to video, pretože je tam kopu mňa. Dobre, tak teraz si ukážeme výtvor, ukázanie charaktera. Tak dáme create, vyberieme si rasu, sú tu dve, Elios, Asmodiani, to sú anieli, obidvaja, obidve rasy. Toto sú Elios, padli, nie, Elios sú takí dobrí, takí svetelní, takí krásni anieli, a Asmodiani to sú temní, padli anieli, ale my chceme hrať za tých drsných, nie, preto nie sme žiadne ženy, tak... Máte tu na výber 1, 2, 3, 4, 4 klasy, ale to uvidíte, to vám, o tom vám poviem viac vo videu. Let's play Scout a vyberieme si... Tak, vidíte, že... Máte tu dosť veľa presetovaných vecí. Máte tu veľa presetov, takže ak sa vám nechce tvoriť charaktera, môžete si urobiť vlastného. Taktiež dá sa tu meniť úplne všetko, pretože vlasy... Tvár. Môžete mu dať tetovačku, dekoráciu tváre, ako je brada, alebo len inú kontúru tváre. A pozrite tu. Tu môžete meniť úplne všetko. Vidíte, ako sa to mení? Počkajte, vypnem mu oblečenie. Pozrite. Tak, môžete tu meniť úplne všetko od obočia až po šírku tváre, je to naozaj úžasné. A nielen tvár, môžete meniť aj telo. Pozrite. Výšku, môže to byť obrovský človek, alebo maličký. Ramena. Výšku, nie výšku, ale veľkosť ramien. Krk, jednoducho úplne všetko, a takáto kustomizácia je podľa mňa naozaj úžasná. Vážne, je to asi najlepšie, ako som videl v MMORPG hre. A... Neviem, pokiaľ poznáte lepšiu, tak to ste naozaj dobrí, ale oproti WoWku je to naozaj, naozaj vynikajúce. Tu vidíte... Niečo? Čo to je za človeka, ťažko povedať. No, ale naozaj je to úžasná hra, proste... Všetko. Môže si nastaviť naozaj všetko. Čo som to vypustil? Čo som to... Áno, a môžete hrať aj za takéhoto. Ach, treba ho zabiť, kým nakladie vajíčka. Dobre. Tak, presuňme sa späť k let's playu. Majte sa. Môžete byť drsný, môžete byť takýto zlatý človečik, môžete byť chlap, ktorý vyzerá ako žena, môžete byť krásna žena. Alebo skôr E.T. Nie je krásna žena, takže napríklad toto. Ja som si urobil takúto. Áno, viem, že je nádherná. Je to jediná žena, ktorú budem mať, tak mi ju neodopierajte. Skončili sme pri tom, že je to úžasná hra, link nájdete v popisku videa a pustíme sa do hry. Práve som preskočil, prednedávnom som preskočil začiatočnú lokáciu, pretože sa tam naozaj veľa vecí nedeje a vlastne prežil som len 2 questy, som len level 3. Maximálny level je tu 55, takže to som toho veľa teda neurobil. Poberiem všetky questy a tu vidíte... Cinematic. Takýchto je v hre veľmi veľa. A
popisujú vám, čo máte presne urobiť. Aj keď to možno viete, ale takto je to oveľa zábavnejšie a záživnejšie, pretože je to video. Dobre, nejaké informácie, prečo som nevydal žiadne video, alebo tak podobne. Mal som veľa školy a hral som túto hru. Žiadny iný dôvod nemám. A preto sa vás chcem spýtať. Toto ale teraz naozaj počúvajte, dobre? Že či mám, ako často mám vydávať videá? Krátke, ako bude napríklad toto, alebo dlhšie, 20 minútové, tak raz, dvakrát za týždeň. Takéto video by som mohol v podstate robiť aj neviem ako často. Ale určite aspoň dvakrát za týždeň. Určite dvakrát za týždeň. Tak o to sa rozhodnete vy. A taktiež, či by ste chceli vtipné prídavky do videí, aký ste videli v minulosti. Pretože viete, tam je hudba, ktorú nemám veľmi právo používať. Sú tam videá, ktoré nevlastím a kopa takýchto hlúpostí a opletačiek s autorskými právami, ktoré mi brania speňažovať videá, takže je to zase všetko o peniazoch pre mňa. Ale ja tie peniaze nechcem, viete, ja som bohatý, ja na to mám, takže to je zase o vás, čo chcete. To mi napíšte do komentárov, prosím. Ďakujem za všetky odbery a za ľudí, ktorí nedali unsub. A s Kybernautmi mi to naposledy nevyšlo. Dobre, ale teraz späť. Už musím prestať. Dobre, 1, 2, 3. Prestanem. Dobre. Ty si ale nádherná. Nie, vyzerá trošku mlado, ale... Ale čo už. Dobre. Ukážeme si, ako sa taká postava vyrába. Ale... To buď preseknem, pretože teraz sa mi nechce. Teraz práve hráme questy. Sú tu také viac grindovacie, viac ako v WoWku, ešte predtým ako vyšli datadisky. Takže vlastne je to zabi 5 toho, alebo zabi 5 toho a dones mi 8 z toho. Dáme tomu zabi 5 týchto chodiacich penisov a dones mi z nich... No, alebo zabi ich a dones mi z nich 5 žalďov, takže sú... Dosť nudné, ale práve to, že sú nudné, vám dáva pocit zadosťučinenia, keď nejaký splníte a keď dáte nový level. Zatiaľ čo vo WoWku sa tie ich veľmi unikátne questy stanú veľmi rýchlo nudnými. Celá táto hra má trošku japonský nádych a ja som veľmi proti takýmto hrám, jednoducho sa mi nepáčia. Ale táto je iná, môžete si tu urobiť rôznych. Napríklad, neviem... Podľa mňa nevyzerá až tak japonsky táto, ale to len preto, lebo ja som ju takú chcel. Keby som ju chcel inú, tak vyzerá inak. Ale ja som nechcel. Pripomína mi. Ale, veď to viete. A tak... Ohľadom veci tak, ja teraz som tak tu na úpetí kopca, ale... Tak, úpetím kopca, no a ja... Ja vidím, že... No, ale ja neutrnú. Ja teraz... Ja som snad ten najhorší komentátor na svete. Prečo to robím? Neviem. Ale všimol som si, že vy všetci tam za obrazovkami, vy pozeráte Let's Play len na Minecraft. Prečo? Prečo má Let's Play na Minecraft 1000 pozretí a Let's Play na hociakú inú hru len 200? Prečo má 200 pozretí? No tak to mi nepoviete, že? No ani ja si to sám nepoviem, pretože tam ide veľa práce a preto by ste si ho mali pozrieť, ak ste ho nevideli. Späť ku tejto hre. Je tu 5 alebo 4 povolaní, z ktorého každé povolanie sa rozdeľuje na dve ďalšie subpovolania. Napríklad Warrior sa môže stať Templárom a Gladiátorom. Gladiátor je taký bojovník na bojovanie a Templár je taký bojovník na tankovanie, viete, na udržovanie nepriateľov na sebe, aby neutočili na takých fragilnejších spolupracovníkov. Nie, na takých slabších
kamarátov, ako napríklad asasín, vrah, alebo priest, čo je vlastne liečiteľ. Nemám tu veľa vecí, a mám tu niečo na manu? Nemám nič na manu, tak preto počkáme. Dnes som si prdol, ale takú som si prdol, že nie, som na rozhraní, či niečo aj neušlo. Ale bojím sa pozrieť, pretože viete, čo ak. Tak radšej si nechám tie slipy na sebe a budem žiť s tým pocitom vlhkosti v análnom otvore. Tak toto bude najlepšie. Vážne, túto hru si ale musíte vyskúšať, lebo je veľmi chytlavá. Už som hovoril o tom, ako sa questy opakujú? Áno, už som o tom asi hovoril. Hovoril som aj o tom, o videách. A ďalšia téma, na ktorú sa presunieme, som ja. Tak dnes som bol tak na úpeti kopca. A... Nie. Musíme začať inak, aby sme sa skamarátili. Ako... Začneme, napríklad grafika tejto hry. Ak ste hrali WoWko, určite viete, že grafika MMORPG je vždy taká, aby uchvátila čo najviac ľudí, ale tak, aby si ju aj mohli spustiť, zahrať, čiže zarobiť. Grafika v tejto hre je viac ako dobrá. Neviem, či až taká dobrá ako na WoWku, ale lepšie ako WoWko, keď sa spustilo. To určite. A je zadarmo, takže ja sa nemôžem sťažovať vôbec na nič, pretože celé je to zadarmo. Možno sa vám zdá, že prečo vlastne, lebo veľa z vás si určite radi priplatíte za kvalitu. Lenže toto je kvalitná hra a je zadarmo. Čo viac vám k tomu poviem, vôbec dneska nemám náladu na Let's Play, ale robím to z rešpektu tentokrát voči subscriberom, pretože dobre viem, aké je to, keď nové video nevyjde. A možno ho nečakáte, ale určite chcem vydávať Let's Play kvalitou o levely aj 3 vyššie, ako je toto video. Ale chcel som si expiť svojho mága, zatiaľ čo robím Let's Play, spojiť príjemné s užitočným. Super. Ak by ste si ma chceli pridať, tu je meno, že Silen. Ale... Veď to ste si určite všimli. S Kybernautmi, ako ste vedeli v poslednom videu, podal som prihlášku na Kybernautov, ale veľmi mi to nevyšlo. Aké nešťastie. Pravdepodobne nemajú radi kvalitných Let's Playerov. Veď ja im ukážem. Všetkým im ukážem, čo som ja schopný. Taktiež zajtra mám 2 písomky, ale som obetavý človek, ktorý rád robí, viete, keby som sa naučil na písomku, dostanem 1. A kto z toho má osoch? Ja. Ale vy? Nie. Takže ja som tu pre vás, chlapci. Na mňa sa môžete spoľahnúť. Ďalší Let's Play bude pravdepodobne na Minecraft. A ďalší bude potom... Buď zase na Ion, ale ako vidím, nie je tu toho veľa komentovať, lebo vážne tieto questy na začiatku a aj neskôr sú všetky o tom istom. A predsa ma to baví. Pravdepodobne z toho dlhého sedenia za kompom som už úplne mimo. A nie je nikto, kto by ma zachránil. Nikto. Tu nám odbila, ale posledná... Je 10. minúta. A aby sme sa zmestili do tohto rámca, Let's Play skončím. Takže, prepáčte za taký krátky Let's Play, snáď pobavil i poučil, lebo vtipnú je. Ďakujem veľmi pekne. Mám vás všetkých rád. A dajte sub. Dajte sub. A keď sa vám nepáči, aj tak dajte sub, pretože čo je lepšie ako sledovať nepriateľa? Nič. Tak. Ďakujem.